Zdravím všetkých, tu je Potri a dnes som tu ani nie tak veľmi s gamblingom, skôr by som povedal, že je to case opening, na ktorý sa ja kurva teším. Pretože sme na stránke Case Random, kde som si pridal nejaké tie peniažky. A prečo som si túto stránku vybral? No jednak preto, že má za fantastické ceny, čokoľvek. Za 59 € má nože, na žiadnej inej stránke nemáte za takú dobrú cenu nože. A garantujem vám, že na všetkých stránkach dostanete úplne retardované nože. Na tejto stránke, čo viem, ľudia dostávajú veľmi dobré nože. Neberte tieto tu na ľavo, hej, lebo to ako asi nie. Ale naozaj si myslím, že táto stránka je veľmi dobrá. Chcel by som tu otvoriť nôž, nejaké VIPO, kalách, USP, jednoducho čo príde. Začať nožíkom či nezačať? Začneme nožom, poďme na to, no. Chcel by som sa nejakú úplnú jebu. Nejakú úplnú, aha, to neviem čo je. Katna je Boreal Forest. Nie je to najhoršie, nevravím, že je to najhoršie, 40 €, to sme prebali 20. Nie je to úplne zle, ale je to OK. Dobre, poďme na USP, jasné, že našim cieľom je kill confirm, to si nie som istý, či mi padne, to asi nie, ale mohol by padnúť, torque, OK. Tak torque, no. Poďme na VIPO. Môžeme si otvoriť nejaké, chcel by som lightning stack. Väčšinou, čo viem, tak táto case je veľmi profitová, je veľmi dobré skiny. Redline, krásne, super, to je profit. Case sa stala 4,50, Redline stojí 7,45, to sa mi naozaj veľmi páči, je to super, sme v profite. Tak poďme otvoriť Desert, kalách si necháme nakoniec, poďme otvoriť Desert. Keby padol Blaze, hoši, to by bolo niečo, keby padol Blaze, to by bolo niečo. Button z deko, to nie je zle, StatTrack, OK, aspoň je to StatTrack. No a kalách sme si nechali nakoniec, no. Otvorme ten kalách. Poďme na to. Som zvedavý, aký kalách mi padne. Blue Laminate. OK. To nie je až také zlé, mohlo to byť aj horšie. Napríklad taký Safari Mesh. A podobne. Ostali nám ešte 4 € a veľmi rád by som si za ne otvoril Bravo Caseu. Pretože z nej môže padnúť všeličo dobré. Hlavne taký Fire Serpent. Golden Koi! OK, Brightwater, to je profit, chlapci. Brightwater sa predáva za 3,95 a to je profit. Takže poďme si otvoriť ešte USP, lebo nám padlo torque. Nie som veľmi spokojný, mne sa torque veľmi nepáči, ani s ním nehrám. Takže Night Ops, to je 30%. To nie, keby sme predali torque, Night Ops a Desert. Poďme to vyskúšať. Predám asi kalach. Predám asi USP. Predám toto USP a predám toto tu. Máme 3,80. To nie je na kalach. Tak predám aj ten Brightwater. Tieto dve si nechám. Predám aj ten Brightwater. Mám 7,75, takže máme ešte na jeden kalach. Chcelo by to niečo lepšie ako Blue Laminate, keď sa mám priznať. Chcelo by to niečo lepšie. Jungle Spray, no to som si pomohol. Pane Bože, 74 centov. OK, pohoda. A otvorím ešte jednu USP-čko. A ešte na ňu máme peniaze. No. Torque ďalší. Nie, to nechcem sell. Myslím, že mám ešte akurát. Áno, presne mi to vychádza. Aj tak predpokladám, že z tejto poslednej case nebude profit, takže toto bude zrejme posledný. Royal Blue, 38 centov. OK, all in all, nemôžem povedať, že... Long trade, čo to má byť? Nemôžem povedať, že sme nejako úplne zle na tom, alebo niečo, ale dokon máme 40, okolo 50 €, no, máme 77, prejavali sme 27, čo nie je v podstate až také zlé, hej. Jasné, že to mohlo byť aj lepšie, ale celkom, ako som spokojný,
Myslím, že to môže byť. Myslím, že môže byť. Ako naozaj, keď chcete nejaký random knife, väčšina stránok ich ponúka za 80, 70, čo je naozaj najviac, hej. Táto stránka to ponúka za 59. A v podstate pri všetkých týchto stránkach máte šancu, že to naozaj bude úplná blbosť, hej, ako som dostal teraz. Ale nemusí, jasné, že nemusí, hej. Je to fakt, záleží to od náhody. Dobre, dúfam, že sa toto video páčilo. Ak áno, tak tam dole like, hej. Viete, čo máte robiť. A možno aj nejaký ten koment pridať. Ďakujem, vidíme sa. Peace!